Malo 77 zápasov, 27 gólov za reprezentáciu, 5 svetových šampionátov, 32 olympijské hry. Čo sa ti žene hlavu teraz? Nie, ako, ťažko sa to opisuje, ako hovorím, ako toto si bude človek pamätať do konca svojho života, ako my sme radi, že máme takýto fanúšikov, lebo je to niečo úžasné. Ťažko sa to opisuje, je to veľmi emotívne, a hovorím, ako my sme sa im chceli poutiažiť trošku ináč, a hovorím, ako držali sa nám do konca, hovorím, a to, čo nám teraz vytvorili, ako hovorím, je to úžasné a hovorím, a verím tomu, že je to nová generácia a my to ešte vrátime. Čo to pre teba znamenalo reprezentovať Slovensko? Mať šancu byť na tých šampionátoch? Hovorím, úplne všetko, ako sme tu, ako úžasná partia, ako títo chalani, čo sme tu, hovorím, sme dobrí kamaráti, ale sa ťažko to opisuje, hovorím, ako niečo úžasné a hovorím, ako v tomto športe, ako chceli sme ešte najďalej a chceli sme sa uďačiť, ale hovorím, ako toto, ako hrať pre takýmto publikom, ako to ľudia, čo nám vytvorili, je to úžasné. Bolo to ťažké sústrediť sa predsa len proficky na ten posledný výkon na tom šampionáte? My sme chceli vyhrať a chceli sme sa uďačiť, ako to sa nám podarilo, aj keď to bolo trošku neskôršie, ale hovorím, ako vyhrali sme, ale ako o to vôbec nejde, ako to, čo nám ľudia vytvorili a hovorím, ešte som chcel zopakovať, ako sme toto sú neopísateľné chvíle, hovorím, držali s nami až do konca, hovorím, ako máme najlepších fanúšikov na svete a je to úžasné. Pálko, viem, že teraz sú rôzne myšlienky, ale ten najkrajší moment z reprezentácie, je to zakrútenie okolo nových nôh a bronzová medaila v Helsinkách. Určite áno, ako tá medaila, ako človek vyhral tú medailu a ako v tom istom čase sa mi narodil ako môj syn a hovorím, ako tá medaila, ale tá olympiáda, ako to bolo niečo úžasné. Ďakujem pekne.